Pozeral si e-maily od zákazníkov. Všetci tí ľudia boli podvedení a pýtajú sa, či im vrátime peniaze. O koľko peniazí sa rozprávame? V Európe 4,2 miliardy eur. Ročne? Áno, ročne. Wow, fuck. Jep. Že tie peniaze nebudeme platiť. Čo teda môžeme spraviť? Kampaň na zvýšenie povedomia o podvodoch. Ak povieme, že vzdelávame ľudí, neskôr môžeme povedať, že je to vlastne ich chyba, ak ich podvedú. To nie je vôbec zlé. Robíš si poznámky? Nemali by sme chrániť zákazníkové peniaze, nie je to náš hlavný cieľ. Nikto už neprepadáva banky, ľudia dávajú peniaze podvodníkom dobrovoľne. Aha, tak dobre, takže vzdelávanie môže trocha pomôcť, ale ide hlavne o to, aby sme sa zbavili z zodpovednosti. Hej? A ak sú múdri, tak ich nikto nepodvedie. A ty si nebol podvedený pred 3 týždňami? To bolo niečo úplne iné. Povedali, že majú VIP listin na Love Stream. A vzdelávanie nepomohlo. Nikdy som nepovedal, že vzdelávanie zastaví podvody, ty debil. Povedal som, že zákazníci nás už nebudú môcť ďalej obviňovať, ak neuchránime ich peniaze. Dobre,